Čaute, vítam vás pri novom videjku. Keďže mackovia spia, tak napadol sneh. To znamená, že mi začalo obdobie bushcraftov. A dnes budem spať tu. Je to taká naša útulňa, ktorú sme postavili s mojim bratrancom. Len tak behom dvoch dní to bolo zbuchané. Není to nič extra, ale som na to pyšný. No a vyštrerať sa tu hore s dvoma batohmi bol celkom masaker. Som celý mokrý, určite mám aj chrbát mokrý. No a dnes to bude zároveň test tohto spacaku starého. Je to starý vojenský spacak. No a som zvedavý, ako sa v tom bude v noci spať. Ale keď mám pravdu povedať, v živote ho nikde nebudem so sebou trepať, lebo to má asi 100 kg. Kto vinečko pije, veselo si žije. Toto je lockdown. Len tak pre zaujímavosť, prečo pilím takéto hrubé, keď tu mám veľkú kopu tenkého. To tenké je celé mokré, ale tieto vysušené konáre, tie hrubšie, keď ich rozrežeš, tak to vnútro je suché a v takomto počasí ti to lepšie horí. Není to vnútri proste mokré a máš menej problémov založiť oheň. Dobre, už som celkom vychladol, najvyšší čas sa obliesť. No a sorry, každý, kto čaká na trička, tak musíte pochopiť aj vy, že je tam nejaký poradovník a nie je to také, že ja lúskem prstom, tak mi ich vyrobia. Takže čakáte vy, čakám aj ja, je mi to ľúto, ale budú. Najvyšší čas chystať večeru. Kus hovädzieho masa. Musí byť. No, potrebujeme trošku pahrebu. To si myslím, že máme. Au! A tak, jak sa to má. Trošku to rozfúkame. Aj ten, vlastne ten popol jemný dáš preč túto. Nech sa ti zbytočne na to meso nelepí. A šo bolo tam? No. Blok číslo 2. Máme to do alobalu. Najlepší by bol na to kotlík. Kotlík nemáme. Nebudeme to tu preháňať. Ešte si to ochutíme. O, mi trošku viac ušlo. Neviem, ako to robia iní, ale mne to príde tak, že keď to dáš do tých uhlíkov, tak to tak trošku chytí tú chuť tých uhlíkov, tým dymom to prejde a tak. Ale keby si mal hovädzinu piec celú takto na uhlíkoch, tak veľká časť toho ti zhorí po krajoch a to nechcem. Tak to dám takto do alobalu a vlastne udržím tamto teplo a sa mi to pekne prepeče.
a mám aj chuť uhlíkov, chuť ohňa, chuť prírody, aj poriadne upečené mäsko. No. Krok číslo 2. Keď nemáš misku, tak si ju vyrob. Napríklad za obavu. Trošičku vodičky. Trošičku močičky. Oj moja, boj. Na tomto neznášam, že vždy mám zasrané ruky od toho. Na. Dajme si testičko. No. Toto zbožňujem, keď sa mi to nalepí na paprče. Budú osuchy. Osuchy, posuchy. Každý to volá inač. Готово. No, takto na drzovku to tam pľaštíš. Vybavené. Okamžik pravdy. Na hovedine je fajn, že aj keď to je trošku krvavé, tak to nevadí. Paráda. Za všechno môže čas. Žiadny falát mesa. Dávaj šem. Čo viac si môžeš priať? Je to nádhera. Dobre, detičky. Teraz vás naučím, ako sa robí hriatvu. Lenže nemáme maslo, máme iba cukor a domácu. To je základ. Takže pokúsime sa najprv roztopiť. Karamelizovať cukor. Okay. Musím si toto trošku pripraviť. Až mi to napadala tečinka. Neviem, či to pôjde bez masla, ale hádam hej. Základ je spraviť z toho karamel. Dáte do toho domácu tekutinu, bacha. A opäť miešame. Teraz to je nebezpečné, môže to tu zblknúť. Ale musím to zmiešať s tým cukrom dokopy. Takže osoby mladšie ako 18 rokov neskúšať.
koko, zas ma budete označovať za nejakého narkomana. A toto je tradičná kysucká medicína, ako prežiť. Alebo inými slovami povedané, keď nechutí domáca a máš rád sladké, tak si urobíš takéto niečo. Zabiješ dve muchy jednou ranou. Budeš mať aj švátky, aj domácu. No, malo by to vyzerať trošku ináč, ale chutí to bude dobre. Momentálne to vyzerá ako močovka. Ešu spí. Nevadí, to sa vypali. Na zdravíčko, trošku bordelu tam je. Ale je to fajnota. Ešte zapáli. Ňam. Kuratenka moje, túto pilku asi väčšina z vás pozná. Máte o nej video. A taký príbeh, vlastne toto okolo tu je náš pozemok a dá sa povedať, že touto pilkou to všetko začalo, pretože vyrobil som túto pilku a skúsil som s ňou zrezať taký suchar, suchý strom, ktorý tu bol. A už keď som mal zrezaný strom, tak som ho tu nejako uložil a potom prišiel ku mne bratranec. A pôvodne sme tu chceli dopratať nejakú pionierskú budu alebo niečo také, že by sme kúpili nejakú budu a uložili to tu, aby sme mali kam chodiť takto po večeroch. A postupne sme začali ukladať brvno na brvno a vzniklo z toho to, čo tu stojí dnes. A som rád, že to skončilo tak, ako to skončilo. Za mňa to vyzerá celkom fajn. Už som to raz dneska spomínal a som na to pyšný. A ako vidíte, pilka stále funguje. Je to mazec. No a čo sa týka tej budy, predpokladám, že sa nájdú nejakí hejteri, ktorí to budú chcieť zhejtovať, že sme tu zrezali stromy kvôli nejakej bude. Takže zdôrazňujem, je to náš pozemok. A tie stromy, ktoré sú tu zrezané, tak sú všetko nejaké suchare alebo nejaké vývraty a tak, takže nič zdravé sme nerezali. A len tak pre zaujímavosť, tuto vzadu za tou budou sme nasadili duby stribeča, ktoré sme si donesli iba semienka a sa nám ujali. A už keď boli stromčeky väčšie, tak sme ich tu nasadili, lenže stihla to vysoká trošku zničiť, tak uvidíme, či sa niečo ujme. No a začína byť celkom zima. Rozmýšľam, že ešte pustím liveku na Instagram. A neviem, toto ma zabíja, proste strašne dlhé večery v zime. Tá noc je proste nekonečná. No a neviem, tak do nejakej takej polnoci sa budem snažiť kúriť. Ani netuším, koľko je hodín teraz. No teraz je za 10 po 10. Takže ešte čo si priložím. No a pôjdem sa uložiť na spánoček. No a takto nejako vyzerá puška po mojom. Proste si sedím, vychutnávam si tú atmosféru prírody, ten pokoj hlavne. A nejako ma uspokojuje to, že si dokážem všetko pripraviť sám, či už jedlo, pitie, kávu, čaj. Všetko si zvládneš pripraviť sám. No, najvyšší čas je spinkať. Takže vonku máme minus
Minus 3 cca, neviem či na to vidíte. No a poďte spolu so mnou dnuka. No, takže tu je moja posteľ. To je ten suprový spacák. Ešte neviem ani ako sa tu zapína poriadne, to je iba na akési drevené kombiky. No a takto nejako to vyzerá zatiaľ vo vnútri. Nič extra. Je tu ešte veľa práce, ale to pôjde. A verím tomu, že tu z toho bude taká pekná malá útulnička. Vlastne je to prvá noc tu vo vnútri, že tu idem takto spať. Takže ste tu so mnou prvýkrát. No a ja vám ráno poviem, ako sa mi tu spalo a hlavne, či tento starý vojenský spacák je dobrý. Každopádne vláčiť do sebou by som ho nechcel, ale uvidíme, či to stalo za to. Dobrú noc, kamoši moji. Takže dobré ránko. Je pol šiestej ráno. Spacák nič moc, on to mal iba také gombičky. Nemal tu zipsy. Takže strašne ťahalo cez tie špary. No a koľko máme? A minus nejaké 4-5 stupňov. Tak zamrznuté. A vidím, že ani foťaku sa moc nechce. Ale pôjdem ešte pozrieť dole nejakú zver. Preto som tak skoro ráno vstal, aby som možno ešte niečo uvidel. Tak uvidíme dole, čo je. Joj, ja neviem ani čo vám hovorí, taká mi je zima. No, už pomaly svita. Tak idem prebiť na ťažký kaliber. A pozrieť sa dole, či náhodou nejaká tá zver nepríde. Ó, moja láska. Takže detičky krásne, fajront až na nejakú tú líšku a niekde v diaľke vysokú sa tu nič neukázalo, ale to sa netreba čudovať, keď tu je na jeden kus vysoké 10 polovníkov, takže to asi tak nejako vyzerá, akurát vedľa ide líška ešte. Dúfam, že ste si video užili a ja idem domov, idem sa zohriať a idem sa do poriadku kríže. Čaute.